Dobrý deň. V tomto krátkom videu si ukážeme a bližšie popíšeme funkčnosť klientskej zóny spoločnosti Miomed. Spoločnosť Miomed je pracovná zdravotná služba s celoslovenskou pôsobnosťou a 15-ročnou praxou v odbore. Zabezpečuje komplexné služby pre všetky kategórie práce. Po prihlásení sa zobrazí hlavná stránka klientskej zóny. V hornej časti stránky nájdete základné informácie o vašej spoločnosti, vašu kontaktnú osobu v spoločnosti Miomed a možnosť výberu medzi jednotlivými prevádzkami. V spodnej časti sú zobrazené dokumenty, ktorých poradie môžete nastaviť podľa názvu dokumentu, dátumu vytvorenia, stavu, alebo v nich môžete jednoducho vyhľadávať prostredníctvom fulltextového vyhľadávania. Ľavý navigačný panel slúži na jednoduchú obsluhu medzi jednotlivými kartami klientskej zóny. Sekcia prevádzky slúži na zobrazenie a získanie informácií o jednotlivých prevádzkach. Kliknutím na zvolenú prevádzku sa otvorí jej detail s informáciami o jej adrese, priradených ambulanciách, dokumentoch a prehľade pracovného prostredia pre pracovné pozície. Sekcia zamestnanci ponúka prístup ku všetkým zamestnancom prevádzok spoločnosti. Kliknutím na vybraného zamestnanca získate detailný prehľad o základných údajoch zamestnanca, lekárskych prehliadkach, s možnosťou vyžiadať novú lekárskú prehliadku a detailným popisom pracovného prostredia pre danú pracovnú pozíciu. Nahlásiť nového zamestnanca môžete jednoducho prostredníctvom tlačidla na hlavnej stránke tejto sekcie. Prehľad o auditoch jednotlivých prevádzok získate vďaka sekcii Audity. Po kliknutí na vami vybraný audit sa zobrazí jeho detail s informáciami o dátume vykonania, jeho platnosti a prípadnou poznámkou k auditu. Dokumenty k auditu, zobrazené v pravej časti, si môžete zoradiť podľa vašej potreby, poprípade jedným kliknutím jednoducho stiahnuť a prezerať. Poslednou sekciou klientskej zóny sú nedostatky, ktorá slúži na evidenciu zistených chýb na pracoviskách. Okrem popisu nedostatku získate aj odporúčania na jeho odstránenie, kto je za odstránenie zodpovedný a aktuálny stav. Kliknutím na históriu nedostatku získate detailný prehľad o priebehu odstránenia vybraného nedostatku. Viac informácií o fungovaní spoločnosti Miomed získate na webovej stránke www.miomed.sk alebo prostredníctvom Instagramového profilu spoločnosti. Tvorcom softvéru je spoločnosť VAI, inteligentné riešenia pre moderný biznis. Spoločnosť VAI už vyrobila viac ako 100 zákazkových riešení pre slovenských aj zahraničných klientov z oblasti výroby, obchodu alebo služieb. Radi vyrobíme softvér na mieru aj pre vás. Viac informácií nájdete na našej webovej stránke www.vai.sk.